el credo. No, chissà. Non so mai dire. Je taká odvážna, chce byť taká dobre ošpiechaná. Oni idú na tú malú. A potom pôjde aj na tú veľkú. Aha. Čiže má fungrovalú na malú a potom sa pôjde na chod. Vidíš, tam sa otočia, poď sem. Poď. Tuto. A ideme na